Best for Soil, mikrobiálni antagonisti a biologická ochrana. Praktické informácie. Dobrý deň, som Michael a v tomto videu vysvetlím, čo sú mikrobiálni antagonisti a ako sa dajú použiť ako biologická ochrana na kontrolu chorôb prenášaných pôdov. 1 gram pôdy obsahuje viac ako 100 miliónov mikroorganizmov, predovšetkým baktérie, ale aj aktinomicéty a huby. Väčšina z nich sú saprofity, čo znamená, že rozkladajú mŕtvú organickú hmotu. Malé množstvo však môže infikovať živé rastliny a spôsobiť choroby rastlín prenášané pôdou. Zvyčajne sa označujú ako pôdne patogény. Naopak, iná skupina mikroorganizmov, ktoré žijú v pôde, môže mať za správnych podmienok antagonistický účinok na patogény. Sú známe ako mikrobiálni antagonisti. Existujú štyri hlavné spôsoby, ako mikrobiálni antagonisti ovplyvňujú patogény v pôde. Po prvé, priamy parazitizmus a uhynutie patogéna. Po druhé, konkurencia s patogénom pre zdroje výživy alebo priaznivé prostredie. Po tretie, priame toxické účinky na patogéna antibiotikám podobnými látkami. Po štvrté, nepriame toxické účinky prchavými látkami produkovanými antagonistami. Kompost je výsledkom premeny organických surovín mikroorganizmami. Preto sú organické komposty mimoriadne bohaté na mikroorganizmy, vrátanie mikrobiálnych antagonistov. Dôležitou skupinou antagonistov v komposte sú huby rodu trichoderma, môžu rozkladať celulózu dôležitú zložku rastlinného materiálu používaného na kompostovanie. Pretože bunkové steny omicetes, ako sú druhy Phytophora a Pythium, sú tiež vytvorené z celulózy, trichoderma ovplyvní aj prežitie tejto skupiny patogénov v pôde. Ďalšou skupinou významných mikrobiálnych antagonistov sú baktérie rodu Bacillus sú odolné voči teplu a preto môžu prežiť vysoké teploty v termofilných kompostoch. Preto pridanie kompostu do pôdy nielen zvyšuje jej fyzikálne a chemické vlastnosti, ale tiež obohacuje pôdu o potenciálne spektrum mikrobiálnych antagonistov. Rastliny poskytujú pôdnym mikroorganizmom živiny prostredníctvom koreňových exudátov. Preto je pôda obklopujúca korene, tzv. rizosféra, mimoriadne bohatá na mikroorganizmy. Keďže patogény musia byť v kontakte s koreňmi, aby ich mohli infikovať, pre ochranu rastlín je obzvlášť dôležitá rizosféra obsahujúca veľký počet mikrobiálnych antagonistov. Krycie plodiny a zelené hnojenie dodávajú pôdnym makroorganizmom a mikroorganizmom počas procesu rozkladu ďalšie živiny. Zvýši sa tým aktivita mikrobiálnych antagonistov v pôde. Supresívne pôdy sú pôdy, v ktorých sa určité choroby prenášané pôdou nevyvíjajú napriek opakovanému pestovaniu tej istej plodiny a prítomnosti patogénov v pôde. V niektorých prípadoch to bolo spôsobené špecifickými mikrobiálnymi antagonistami v pôde. Izolácia a identifikácia takýchto mikroorganizmov umožňuje potenciálne získať vysoko účinných mikrobiálnych antagonistov. Po namnožení môžu byť komercializované a predávané ako činidlá na biologickú ochranu alebo skrátenie na BCA. BCA sa niekedy predávajú ako prípravky na ochranu rastlín. V takomto prípade musia preukázať svoju účinnosť pri kontrole patogénov prenášaných pôdov, aby získali registráciu. Pretože tento proces je nákladný a časovo náročný, v niektorých prípadoch sa BCA niekedy predávajú ako rastlinné stimulanty, organické hnojivá alebo podobné produkty. V takomto prípade sa ich účinnosť proti chorobám prenášaných pôdov nemusí nezávisle overiť. BCA sa často používajú na ochranu semien alebo rastlín pred skorou infekciou pôdnymi patogénmi. Hlavnou aplikačnou metódou je obaľovanie semien alebo máčanie koreňov z PCA tesne pred výsadbou. V závislosti od krajiny sa počet komerčne dostupných BCA líši. Projekt Best for Soil nebude propagovať konkrétne výrobky, ale dúfa, že podporí výmenu názorov medzi odborníkmi o ich skúsenostiach s používaním komerčných produktov BCA. Preto sa neváhajte obrátiť na projekt Best for Soil, ak si želáte vytvoriť komunitu, aby ste sa podelili o svoje vedomosti o BCA.